Tak já tady mám u rozhovoru Lucii Sabovou, kterou teďka čeká titulový zápas na štvanici s Cecílií Bolander. A v první řadě, vlastně, Lucie, ty tu máš dneska v podstatě mediální den. Jak si to zatím užíváš? Já hádám, že, nebo jestli s tím máš vůbec nějakou zkušenost, že bys jako vyloženě jela takhle třeba do Prahy a jenom dělala rozhovory. Akože skúsenosti nemám, je to poprvé. A vieš čo, ako užívam si to, lebo je to pre mňa ako keby deň voľna, vieš, že akože niekomu sa to môže zdať, možno, že je zabitý deň, ale tak 3 hodiny, 3,5 cesta a som rada, že konečne ako keby, že mám tie 3 hodiny ako keby si utriediť myšlienky, vieš, že naozaj na chvíľu fakt nad ničím ako keby tak nerozmýšľať, ale iba to tak triediť, že čo ti príde na mysel, nepríde. Takže to pre mňa taký relax a v podstate aj tie rozhovory, že sú také, že málo kedy, vieš, si sadneš a iba sa s niekým rozprávaš v dnešnej dobe, takže pre mňa to je v podstate akože príjemná činnosť. Jo, skoro forma terapie. Presne. To si vyrážela do Prahy dneska, nebo si vyjížděla ještě včera? Dneska ráno som išla. Vlakem, autem? Autom som išla, autom. Já jsem včera, myslím, že to bylo na Oktagonu, na Facebooku, na Instagramu si měla Q&A. Hej? Jo, včera vycházely nějaké otázky, odpovědi. Dobre, to vlastně říkala, že léto trávíš ráda cestováním, poznáváním nových míst a takovéhle věci. Ale teď se připravuješ na zápas, jak moc vlastně to léto je ideální, protože to vlastně byla otázka na ideální léto. Vieš čo, tak ako keby, že keď som sa dozvedela, že ten zápas bude v auguste, tak akože nebolo to úplne pre mňa, že potešujúca správa, hej, že presne, že to leto si proste predstavujem inak. Ale vieš, je to len otázka toho nastavenia, že proste ja som to prijala, že ten zápas bude proste v auguste, že bude na Štvanici a nastavila som sa, že proste ten Štvanica je proste turnaj, ktorý ja akože mám fakt, že najradšej a už to vôbec neberiem tak, že nemám nejaké leto, vieš, že práve, že sa na to veľmi teším. Aj tie tréningy proste si teraz užívam už ku koncu, že už to je také menej objemové, menej náročné a ešte potom zostáva celý proste august na nejaké dohnanie dovolenkových činností. Jo, takže já teda měl tuhle otázku připravenou na závěr, ale tím pádem po zápase plánuješ nějakou dovolenou? Vieš čo, nemám naplánované nič ešte, pretože som nevedela, že... No takto, dvakrát sa mi stalo, že sa ten zápas zrušil a vždy som mala niečo naplánované po. A teraz som si povedala, že dobre, že nebudem nič plánovať, že proste uvidíme, čo bude po zápase, no. Takže... Jo, a jak vlastně tebe se rušily dvakrát zápasy s Luckou Sabovou, ještě vlastně poprvé v prosinci, jak velká jako nepříjemnost to celkově je. Vlastně jednou to bylo, že si musela odstoupit ty. To mimochodem mně se hrozně líbila ta tvoje omluva v podstatě, že to bylo takový hrozně dojemný, až vlastně měl jako, že mě to bylo strašně líto. Jak celkově jako nepříjemný to je, nebo jak ti to naruší vlastně všechno okolo? Tak je to ako keby, že chvíľku to trvá, že kým sa s tým človek ako keby nejak zmierí, lebo pripravujem sa na to, že investuješ do tej prípravy veľa energie, veľa aj financií a potom ako keby, že nedojde k ničomu, hej, že ani vlastne nemáš ten zápas, nepodáš žiadny výkon a nemáš ani žiadnu výplatu, takže v tomto je to proste ako keby náročné. Ale je to riziko toho športu a ako keby som s tým ako keby uzrozumená a akceptovala som, že proste takýto je tento šport a takto sa hrajú tie pravidlá, no. A co se týká vlastně toho druhého zrušeného zápasu, tak ten měl proběhnout v Edenu. A jak moc tě mrzí, že vlastně to je jako největší akce, která tady letos celkově byla. A možná ten Eden teďka, nevím, kdo ví, jak dlouho nebude. Jak moc tě mrzí, že tě to vlastně takhle minulo? Ešte už ma to ani nemrzí, že proste tak sa to stalo, jak to malo byť a vieš, teším sa, že som na Štvanici, vieš, že kúkam sa na to úplne z iného opačného pohľadu, že ok, mohlo to byť, ale vieš, že taký je život, nevieš, kedy proste sa čo udeje a ja som teraz vďačná, že môžem zapísať na tej Štvanici naopak, že to je proste turnaj, ktorý mám ako oveľa radšej.
Jo, a vlastně, když říkáš, že tu štvanici máš hodně radši, ono to tak má teda hodně lidí, i zápasníků. A čím to je, že v tvých očích vlastně ten Eden předčí? Ešte je to hlavne asi tým, že ako keby ono to není veľký turnaj a tá atmosféra tam je proste taká jedinečná, že taká komornejšia. Máš pocit ako keby fakt, že si úplne uprostred celého toho diania, že tí diváci sú ako keby tak oveľa bližšie k tej klietke, tým, že vlastne tá štvanica je postavená tak vertikálne, takže určite to atmosférou, aj to, že toto je pod holým nebom a neviem, no proste má to takú ako keby už nejakú tradíciu. Uh-huh. Ještě jenom k tomu Edenu, ty jsi tam teda nebojovala, ale byla jsi tam v podstatě jako divák. Jak jsi ten turnaj užila takhle jako divák, protože já nevím, jak často chodíš na turnaj jako faninka nebo faninka. Jsi tam pak měla i stare down, k tomu se pak dostaneme, ale jak jsi to takhle vychutnala? Vieš, akože tým, že som tam mala aj proste ten stare down a všetko, že to bolo ako keby také, že kvázi povinnosť, tak si to človek podľa mňa až tak úplne neužije, že ja mám proste najradšej, keď na tých turnajoch, vieš, že zápasíš, že je to fajn to vidieť aj z toho iného pohľadu, z toho pohľadu diváka, ale mám proste radšej, keď zápasím. Uh-huh. Já bych ještě chviličku zůstal u Lucky Podilové, protože když vlastně se blížil ten druhý zápas a než se zranila, tak tam zkoušela rozjet takový dost prazvláštní trash talk. jak moc tě vlastně překvapilo, protože od Lucky to není úplně běžný, že by se do něčeho takového pouštěla. Tak prišlo mi to presne také, že ako keby trošku na silu, vieš, že ona ako keby taká není podľa mňa a akože nejakým spôsobom ma to ani nevyrušovalo, ale prišlo mi také trošku ako keby zbytočné. Aj to, že sa ako keby začala púšťať do toho môjho zdravia a tak, že neviem, že neprišlo mi to, ako keby to nebolo úplne z jej hlavy. Takže také zvláštne. Ale tak ona celkovo na mňa pôsobí tak, že v nej sa človek ako keby tak ťažšie asi orientuje a vyzná, takže to je asi podľa mňa možno aj taká jej prednosť alebo zbraň, keď by som to mala tak povedať. Takže že ona je taký záhadný typ. Jo, rozumím. Každopádně, pokud se nepletu, tak ten trash talk navazoval na tvou fotku, že jsi pomáhala v přípravě Manon Fiorot. No tak vtedy to som akože úplne nepochopila, že vlastne na čo ona útočila, že ja som vlastne dala iba fotku z kempu, lebo som mala trošku natrhnuté obočie. A ona na to reagovala, že ako keby, že nechcem ísť zapasiť, alebo ja neviem, že to mi prišlo, že úplne ako keby z cesty, lebo žiadne také vyjadrenie som ja nedala, ani že práve, že som dala fotku, že z kempu, že trénujem, vieš. A neviem, no, prišlo mi také zvláštne. A co se týká toho kempu s Manon Fiorot, tak jak se to vlastně dohodlo? To tě ona oslovila, jestli bys mohla třeba dorazit a vlastně jak moc, co ti to dalo, protože věřím, že vlastně ona je mezi špičkou UFC, takže vlastně ta možnost se tam poměřit s někým, kdo je takhle nahoře. Co ti to ukázalo? Ako určite to bola naozaj skvelá skúsenosť pre mňa a ona si ako keby podľa mňa volala všetky tie baby, čo tam boli s ňou kvôli sparingom, že aby mala si čo najviac rôznych sparing partneriek, takže vieš, bolo to strašne dobrá skúsenosť kvôli tomu, že ako si povedal, že zmeriaš si sily s niekým, kto je úplne že v top vlastne 5-ke v UFC. A dalo mi to akože aj veľa vecí, na ktorých som potom aj pracovala. A celkovo akože som sa tak utvrdila, že proste, že není to až tak ďaleko, že dostať sa ako keby na ten top level, ale že proste, že treba tam na niektorých veciach ešte zapracovať, že ako keby je ona určite o nejaký level proste vyššie. Že má ona proste niečo, čo ja napríklad nemám. Jo. Môžeš povedať co? Tak akože napríklad, keď sme spolu sparovali, tak ona tým, že má napríklad opačný gard,
hej, tak skvelý pohyb mala, že do stran, že to bolo napríklad, že pre mňa veľmi nepríjemné, či už na takedowny, alebo proste na to, že nejakým spôsobom tvrdšie trafiť, že ten, ako keby som cítila, že hlavný rozdiel je v tom, že ako sa ona napríklad hýbe na tých nohách. Hej, že to mala fakt vymakané. Pokud se nepletu, tak ona si na kemp zvala i Terku Bledou, s tou jste se potkali? Stretli sme sa, no. Ale netrenovali sme spolu. Ne. Ani ste sa nebavili? A ešte nejak ako, že moc ne, lebo ja som tam mala vlastne aj syna, aj akože môj tatino tam bol. Takže mimo tréningov som sa hlavne im venovala. A ona si myslím, že ona bola akurát, neviem, či už tiež na nejakom závere svojej prípravy, alebo tak, že ona sa nechcela zraniť, že ona vlastne odspravila s ňou, čo mala a potom už ani ako keby, že nechcela nejak navyše ona trénovať tam, takže nejak sme sa tam úplne nestretli. Když jsem zmínil tu Terku Bledou, tak to je vlastně jeden z mála lidí, co tě vlastně nějak porazil. Jak vlastně třeba sleduješ její kariéru teďka, jestli ji vůbec nějak sleduješ a po případě co na ní vlastně říkáš a jak moc třeba tě ta porážka ještě mrzí, nebo už to vzala voda? Vieš, akože vôbec tá porážka, vieš, čo to je tak, čo sa tým, dokedy sa tým budeš užierať, vieš, že proste stalo sa, môžeš sa poučiť ísť ďalej, takže to ako vôbec nemám ani voči nej nejakú, že teraz by som jej to chcela vrátiť alebo s ňou mať nejaký remake, že akože vôbec. A ja ho vnímam akože skrz iba tak, že čo zachytím asi aj od ostatných v komunite, alebo tak, lebo však viem, že ona nie je nejaká úplne tiež akčná na tých sociálnych sieťach, takže v tomto ja úplne rozumiem. A vlastne, že aký mám na ňu názor, alebo že... No. Tak ja ho vnímam tak, že akože ona bola, alebo teda stále je podľa mňa, že veľmi mladá, nádejná a akože určite má akože super talent a len teraz ako keby, že mám pocit, že tie zranenia sa jej nejak ako keby stále vracajú a tiež si myslím, že to je ako keby, že asi z nejakého dôvodu, že vieš, že nechcem to akože nejak privolávať, ale že keď máš toľko ako keby zranení a stále sa ti to opakuje, tak ja neviem, že možno už ani nechceš, vieš, že zápasiť ďalej, alebo ja neviem, jak to mám povedať, vieš, že v podstate mala zápas, keď naposledy pred 2 rokmi, no, že to je... Akože verím, že to musí byť strašne ťažké sa do toho teraz naspäť, ako keby dostať. Vieš, že aj kvôli sponzorom, aj kvôli tomu, že fakt v tom UFC to není ľahké tie zápasy a po toľkých zraniach, že aj vypadneš z toho zápasového tempa, takže aj hlavne prajem, že nech jej to zdravie začne slúžiť a aby sa vrátila ešte, no. Já si právě myslím, že ona v nějakém rozhovoru říkala, že třeba tak do 5 let by plánovala ukončit kariéru, když se tam dojde pro ten titul, takže vlastně asi to na těch zraněních fakt bude vlastně dost ovlivněná ta kariéra, no. Ale teď už bych se vrátil k tobě a k tvojí vlastně následující, blížící se titulové bitvě. Vzhledem k tomu, že ses už připravovala na Lucku Podílovou, tak právě tam měla s Cecilí Bolander hnedka 2 zápasy. Oba byly vlastně hodně těsny. Co si ze z nich odnesla? Ja najprv som ani tie zápasy vlastne nepozerala, lebo neviem, nejak akože nemám úplne v tej prvýkrát, čo mali ten prvý zápas, tak to som bola úplne že chorá, to som vôbec akože nevnímala a potom ten druhýkrát, tak ja neviem, že proste nejak úplne nemám potrebu toto nejak že sledovať tie svoje superky, ale samozrejme, že potom spätne som si to nejak pozrela. A tak neviem, prišiel mi obidva tie zápasy také jednotvárne, že ako keby to bol súboj iba o to, že akože kto má lepší boxing. Takže myslím si, že náš zápas bude úplne ako keby iný, hej, že komplexnejší. Myslím si, že proste ukážeme viacej aspektov toho boja. A akože jedine, čo som si tak ako keby všimla, že už potom v tom druhom zápase boli obidve ako keby také opatrnejšie. Ale že tá taktika, alebo ja neviem, že priebeh toho zápasu bol v podstate
stále len ten box, no, viac menej. Takže, když bych se tě zeptal, kdo si myslí, že by pro tebe byl víc nepříjemnou soupeřkou, tak to asi takhle nebudeš porovnávat. No, tak ťažko to takto porovnať, vieš, že keď si s tými ľuďmi vieš, že nebol, nezapasil, tak vieš, strašne ťažko to takto odhadnúť, že kto by menej mi sedel, alebo kto by bol. A okrem toho, že nehľad na to, aký štýl, tak vieš, že aj ten deň, ako sa cítiš, že ja neviem, že akú máš formu a proste milión iných premenných tam je, že čo môže závažiť, vieš, že ja neviem, zle sa vyspíš, alebo niečo ťa možno trošku rozhodí a už tam není tá pozornosť. Vieš, prejde ti tam nejaký úder a vieš, to je, niekedy to je jeden úder, stačí a vieš. Rozumím. Vy obě máte každopádně docela dost ukončení na armbar. Já teda jako nečekám, že se budete nějak jako dokazovat, kdo to zvládne víc, ale... Možno, hej. Dobře, tak na to bych se docela podíval. Každopádně je to něco, na co si dáváš z její strany třeba pozor? Nebo... Určite, akože si myslím, že má takú tú komplexnosť, že ona vieš, že vie aj boxovať, vie aj wrestliť ako keby z toho juda, aj na tej zemi je šikovná, takže ja si myslím, že tam si treba dávať pozor, vieš, že byť taký koncentrovaný, ostražitý, vieš, že fakt mať rýchle reakcie a proste sústrediť sa hlavne v tom zápase, vieš, nestratiť tú koncentráciu. A vy jste se právě, jak už jsem zmiňoval, potkali vlastně v tom Edenu na Staredownu. Já nevím, jestli jsi viděla ten Staredown třeba z opakovaných záběrů, ale vlastně mně přišlo, že ty, když ses tam na ní tak jako zkoušela dívat čím dál jako víc jako drsnějším způsobem, tak ona se nějak jako začínala prostě smát. Já nevím vlastně, jak moc ty vnímáš ty Staredown, jestli to podle tebe v něčem hraje nebo nehraje roli. Každý na to má jiný názor, ale jestli, já nevím, jak na tebe působila třeba z toho Staredown. Čo ja si myslím, alebo ja to tak beriem, že kvázi, že ten zápas začína už proste vieš, že keby na tej váhe a že máš tam proste nejakú výmenu, aj keď je to iba očný kontakt, ale vieš, že aj v tom pohľade proste vidíš ako keby veľa. A ja neviem, mne presne prišla taká ako keby, že zaskočená trošku z toho a neviem, no, ako ja si myslím, že alebo tak, že v každom zápase alebo pred každým zápasom, že mám ten stare-down a neviem, že niekedy som cítila, že mi to pomohlo viacej, niekedy menej, ale že vieš z toho podľa mňa veľa vyťažiť, no. Vlastně co mě, a vlastně asi to nebude jenom, že to tak vnímám já, přijde jako velká věc, vy budete bojovat v hlavním zápase. Jako ani v UFC to pořád není úplně standardní, v oktagonu, já nevím, jestli to je třeba po druhé. Nebo... No, raz to bylo už. No, jak moc velká podstata pro tebe je, že vlastně, když si vzpomenu na oktagon výzvu, vlastně byla taková ještě jako plachá holka, nemyslím to špatně. Chápem, a teď prostě budeš v hlavním zápase. Jak to vnímáš, nebo jak se na to těšíš, že se takhle dopracovala? Vidíš, akože ja som sa takto na to ešte, ako keby, že strašne pekné, že to takto ľudia vnímajú, alebo že aj ty to tak vnímaš a že ja to napríklad vnímam úplne inak, hej, že z iného pohľadu, že skôr z toho ako keby zápasového, že aký čas pôjdem zapasiť, lebo napríklad, že pre mňa, že čím skôr, tak tým lepšie. Že napríklad, ja neviem, kebyže mám ísť na tom jeden zapasiť o 12:30, tak neviem, či by mi to úplne akože vyhovovalo, vieš, že pre mňa je fajn taký ideálny čas o tej 8:00-9:00, keď je odzapasím, tak je super. Takže ja sa na to pozriem aj z tejto stránky, že teraz napríklad musím oveľa viacej trénovať ako keby večer, aby som si na to zvykla, hej, na to telo, ale presne ako vieš, že je to také ako keby, že veľmi príjemné, keď proste aj tie ženy, že dostanú takto pozornosť, že môžu byť ako keby hlavný event a že vlastne tvoje meno je proste za tým Octagon 75 alebo koľko to je, že je to fajn, no, že
ako keby koľko rokov to už robím a že dostaneš ako keby takú poctu. No. Právě na to, jak si zvykáš na ten večerní čas toho zápasu, jsem se tě chtěl zeptat. Jsi už to nějakým způsobem odpověděl, ale vlastně jestli už jsi nějak zvykla, po případě jak dlouho se na to připravuješ, na ty večerní hodiny? Už mám teraz také cez víkend, proste také fakt, že aj teraz vlastne zajtra mám taký večerný tréning o 11:00, že ako keby postupne sa na to pripravujem, vieš, že posúvam tie tréningové časy a cez víkend si dávam ako keby taký presne ten zápasový čas, že si to nastavím aj s tým jedlom, aj so všetkým, že aby som vedela, ako si to mám rozvrhnúť. A já ještě k tomu zápasu vlastně, jsi už trošku naznačila, co od něj čeká, že bude trošku komplexnější, ale jak vlastně s jakým nastavením do toho zápasu jdeš, například jestli jsi přesvědčená, že jdeš pro ukončení, nebo právě když víš, že ta Cecilie je taková komplexní, takže třeba budeš víc nějak opatrná. Já z tebe nechci úplně mít predikci. Ja ti aj tak nepoviem, lebo vieš, že ja to tak mám pred každým zápasom. Aj teraz, predtým, že som mala vlastne posledný zápas vo februári, vieš, že ja som vôbec nevedela, že to hen tak ukončím, vieš, že v postoji na proste Amerikánu, alebo čo to bolo za techniku, ani neviem. Vieš, že proste to ako keby, že idem s tým do zápasu, že uvidím, jak sa to bude vyvíjať, snažím sa reagovať, hlavne vieš, že presne, že reagovať na to, čo sa deje. Že to je pre mňa ako keby dôležité v tom zápase. A vieš, potom už, ja neviem, naskytne sa nejaká príležitosť, tak ju chcem využiť, vieš, že presne jak s tou rukou. Že ja neviem, odkiaľ došla tá ruka, ale proste došla a vieš, že hodíš to tam, ani nevieš jak. Vieš, že ja keby som ti mal povedať, že jak sa to robila, tak neviem. Len to už je tak podvedomé, tak zabehané, že proste ty v tom zápase iba vypneš a iba, ja neviem, napojíš sa na to, na všetko, na tú automatiku a už to proste nejako ide, hej. A vlastně ten zápas bude titulový, ty jdeš do něj jako vyzývatelka. Jak důležitý pro tebe je, že vlastně ten titulový zápas už několikrát si byla blízko a párkrát to opadlo, v podstatě se o tom mluvilo už před porodem nebo před tím, než jsi byla těhotná. A teď vlastně konečně to může přijít. Jak vnímáš to kvůli tomuhle jako třeba největší zápas kariéry? Asi áno, a tak vieš, verím tomu, že všetko má prísť v správny čas a vieš, proste prišlo to teraz, akože aj po tých komplikáciách, ale prišlo to, vieš, že počkala som si na to. Takže ja si myslím, že všetko je úplne tak, jak má byť. Už máš nejaké místo, kam ten pás plánuješ? Jasné. Jo? Kde? Jasné, mám doma už miesto na poličke. Takže bude... Vyhradené. Jo, a bude samostatně, nebo kolem nějakých ještě dalších? Ešte tam mám, áno, ešte mám ten z výzvy a ešte, kým som zapasila ako Thai-box, tak ešte tam máme takú rodinnú zbierku thai-boxerského pasku. Tak já nevím, jestli si to vlastně uvědomuješ, ale v oktagonu teďka není žádný český ani slovenský šampion. A ty vlastně to můžeš vrátit vlastně aspoň slovenskou vlajku na trůn. Dobre. Vnímáš to třeba jako nějakou další motivaci, nebo se soustředíš prostě jenom na sebe? A vieš, akože v prvom rade na seba sa sústredím, že vždy si ako keby, že pripomeniem, že vieš, že robím to hlavne ako keby kvôli sebe, že mňa to naplňa, mňa to proste baví a strašne ma teší, keď to niekoho ďalšieho ako keby inšpiruje proste, ja neviem, začať niečo robiť alebo začať s tým športom, hej, že sa v tom vidí, tak že pre mňa super. Ale hlavne ako keby sa snažím sústrediť na seba, no, v každom zápase, aj pred každým zápasom. Vlastně, když bych se ještě vrátil teďka třeba, nebo když bychom šli třeba na přípravu a věci takhle před zápasem, já vím, že není úplně slušný se ptát na váhu, ale vlastně jak na tom seš, jestli jakože
já nevím, kolik ti nemusíš asi říkat úplně, kolik budeš zhazovat. Tak chceš vedieť, alebo ne? Ale ne, akože vieš čo, ja to berem ako keby tak, no neviem, či zodpovedne, lebo ja sa ani nevážim, keď mám pravdu povedať, že fakt ja neviem akože reálne koľko teraz vážim, že musela by som sa odvážiť. Ale už to mám tak nejak v oku a proste mám nejakú akože pravidelnú stravu, že nemám nejaké že cheat day alebo tak, proste, že mám nejaký režim svoj a toho sa držím a vždy si tú hmotnosť držím tak, že max do 65 kg, hej, že nikdy nemávam viacej a ani akože s tým zhadzovaním ja nemám, takže ani neodvoďujem. Jo. Vieš, za mňa to je akože úplná sprostosť a ja neviem, že ja by som to zakázala proste, kebyže môžem, tak hneď teraz to zakážem, že žiadne odvodňovanie, lebo akože OK, ešte u tých chalanov, ale že tie baby, podľa mňa, že tako na to ženské telo a na tie hormóny, že to je, podľa mňa to je strašné, že to by fakt nemalo byť, no. Jo, rozumím, já z tohle několikrát už řešil i s Verčou Smoukovou. No. Ta vlastně taky vím, že s tou váhou tak strašně bojuje. Tak ta pekne trpí podľa mňa, akože... Vieš, že ja napríklad, fakt, že ja zhadzujem možno, ja neviem, 3 kg a 4, hej, že, a na strave, vieš, že upravím proste sacharidy a ide to pekne dole. A ja neviem, potom možno dopotím, vieš, že ja neviem, pol kilo. A vieš, že to sa vypotím hodinu pred váhou a vieš, idem sa napiť a vieš, že nejsom v nejakom akože stave, že proste, že som úplne, že vysušená, proste celú noc nespíš a takže to akože nechcem vedieť, že jak sa musia cítiť tvoje orgány a tvoje proste bunky a takže to a že potom, že čo sa deje vlastne potom, vieš, že skončí turnaj, všetko a proste ty máš úplný pocit, že proste, že máš stále nedostatok, vieš, že proste máš brutálne chute, že proste chceš to akoby dohnať všetko a pribereš dvakrát toľko, čo si schudol, vieš. Takže za mňa to akože není, ani na tú psychiku to není sranda. Víš. To jsem si vzpomněl, že ona vlastně tady to téma hodně jako načínala i Monika Chochlíková. A vlastně celkově mi přijde, že o tom, jak to funguje na tom ženském těle, se tolik nemluví. A přijde mi, že je trošku škoda, že nechci jako do ničeho nutit, ale jako, že o tom vlastně jako bojovnice třeba ještě tolik neinformujete. Já chápu, vlastně není to vaše povinnost. Na druhou stranu spousta mladých holek, co třeba chcou začít s tím zápasením a pak vlastně řeší, jak vlastně zhazovat, tak si říkám... Akože, a určite máš pravdu v tomto, ale zas, akože ja mám napríklad taký názor, že, alebo nie, že názor, ale že podľa mňa si tým aj tak musíš asi trošku nejak akože prejsť, lebo vieš, ak sa hovorí mladosť, pochabosť, že vieš, ja ti budem tu niečo rozprávať a vieš, aj tak si urobíš po svojom, kvázi, že ako keby, že keď sa ma niekto opýta, tak určite by som do toho nešla, ale sama viem zo svojej skúsenosti, že keď som bola proste mladá a neviem čo a proste chudla som, tak vieš, ja neviem, že tak proste som sa naobliekala a išla som behať, vieš, že keby, neviem, že neriešila som to, vieš. Jo, a když bych se tě zeptal na přípravu, já jsem si všiml, že přijde mi, že trénuješ teďka ještě mnohem víc právě s Verčou Smolkovou než dřív. Jak moc ti vlastně, mně přijde, že jste si fakt jako hodně sedli. I ona, když jsem se s ní bavil, tak hrozně si pochvalovala, že na ní máš strašně pozitivní vliv, že i ty si pomohla právě s růstem jako sebedůvěry celkově. Jak moc vlastně ti pomáhá ona v té přípravě? Ona totiž vlastně chodí o váhu níž, o váhu. A váži tak. No ale právě tam jako má dost práce s tím zhazováním. Hej, a vieš, akože strašne my sme si sadli akože tak ľudsky, že aj ako keby vidím, že ona to naozaj myslí vážne s tým športom a že ako keby, že chce to fakt niekam dotiahnuť, že má veľké ciele a aj v tom tréningu vieš, že vieme obidve ísť podľa mňa akože tak, že naplno, vieš, že vieme, že sa nešetriť, ale zase vieme, že proste, že to je ten tréning a potom ako keby v normálnom živote sme kamarátky, takže pre mňa je to také vzácne, hej, že strašne ako keby, no neviem, či vôbec nejaká taká baba, že
že by sa mi naskytla, vieš, na taký fakt, že dobrý tréning aj takže že sa vieme pochopiť. Takže za mňa to je super, no, lebo trénovať stále s chalanmi akože není úplne sranda, no. Že byť stále iba v tom mužskom kolektíve a furt proste si spotený, smrdíš od nich a proste nemáš furt náladu, aby sa po tebe ako keby greplili oni a že niekedy proste chceš byť iba s babami. A jak to třeba máš právě časově, když bys měla říct vlastně, jak často trénuješ právě s chlapama a s ženskýma? Třeba procentuálně stačí jenom? Tak ja neviem, asi no určite 60-70% sú chalani, no. A i v téhle přípravě? No jasno, určite. A když jsme řešili tu váhu, tak právě v tom včerejším Q&A, co dával Octagon ven, tak jsi tam nějak zmiňovala, že si hodně pracovala na tom, jak vnímáš svoje tělo a jak s ním pracuješ. Jenomže to nebylo nějak rozvedený. No to som, akože myslela som to tak, že ako keby, že v dnešnej dobe, že mi príde, že vieš, že keď máš voľný čas, tak proste sa ho snažíš využiť, že naplno, že efektívne. Vieš, že nepovieš si, že ja neviem, že teraz OK, že môžem nič nerobiť, ale ideš niečo robiť. A proste ja teraz ráno a večer sa snažím proste ako keby, že fakt, že na chvíľu zastaviť, aspoň na tých 5-10 minút, aj keď proste tiež sa mi nechce, vieš, že obetovať, ja neviem, že teraz poviem, že 5-10 minút, čo to je. A proste iba vnímaš, že proste, že jak sa cítiš, vieš, že ja neviem, že niekedy ani nevieš, že ťa niečo bolí, ale a proste zrazu sa zastavíš, začneš, ja neviem, dýchať, vnímať ako keby svoje hlavo fakt od hlavy po pety a proste zistíš, že ja neviem, že možno sa cítiš napäto, možno sa cítiš dobre, možno, ja neviem, niečo ťa proste štekví, svrbí. Takže ako keby s týmto som sa tak začala trošku hrať a s týmto trénovať, že vnímam ako keby tie pocity vo svojom tele. A ono to potom aj v tom tréningu, vieš, že ako keby lepšie, vieš, proste navnímať to svoje telo. Jak si vlastně jako k tomuhle přišla, že se najednou teda takhle pozastavíš nad tím, nebo... Boli sme na takom workshope Radka Ševčíka a oni majú také, že Life Compass sa to volá a aj na Instagrame sa tak volajú. A ich akože sledujem už dlhšie a majú tam no proste aj, ako čo sa týka napríklad, že výchovy, tak tam máme nejaké takéto reelská, naučné a takéto veci a robili takýto workshop, akože s zameraním na nejakú väčšiu, že sebadôveru a na to telo, jak pracovať s tým telom a akože ma to zaujalo, tak sme tam boli aj s mojím frajerom a akože za mňa, že mi to dalo fakt, že extrémny zmysel, lebo vieš, že napríklad keď máš, ja neviem, nejaké ťažké rozhodnutie alebo niečo, že napríklad, že tvoje telo už vie skôr ako ty, že ešte to nedojde do tej hlavy, ale že tvoje telo už vie, že čo chce, vieš, že a veľakrát som si tak uvedomila, že tak fakt je, že ty ešte aj niekedy nevieš vyjadriť, že čo cítiš, alebo že ja neviem, že čo by ako malo byť, ale že podvedome to už ako keby to telo vie, vieš, že neviem, či si to niekedy zažila, je to strašná halúz, že keby tvoje telo sa niekedy niečomu bráni a ty ani nevieš, že proste, že prečo, vieš. Jo, mne sa to deje právě docela často a taky už musím to tělo trošičku víc poslouchat. Jako když mi bylo 25, 20, člověk to neřeší, ale jak se blíží ta 30. A ja príjem, že v dnešnej dobe ako keby vieš, že napríklad ja som to tak asi mala, že keby sa tak odpojíš od toho tela, vieš, že napríklad nechceš cítiť tú bolesť alebo niečo ťa boli, vieš, tak sa odpojíš od toho tela, vieš, že nevnímaš ho a potom presne prichádzajú aj tie zranenia, to preťaženie, tie choroby a všetko, vieš. Tohle bývá docela problematické. Každopádně mám tady už víceméně spíš jenom pár otázek a chtěl bych se tě zeptat, jak vlastně máš teď nastavený ambice, protože máš 27 let. Bavili jsme se o tom, že si trénovala s Manon Fiorot a ukázalo ti to vlastně třeba nějaký mezery, na kterých ještě potřeba popracovat. A já jsem vlastně jako hledal všelijak, ale nikde jsem nenašel, že bys třeba mluvila o UFC. Já chápu, Octagon je srdcovka,
nechci, že samozřejmě... Ja za túto otázku si budem pýtať už, že 20 €. Keď sa niekto pýta na UFC, tak ja už... No ja to mám tak, že... vieš to, neriešim to teraz vôbec a nie je to pre mňa ani otázka, ani téma, pretože ešte to tak necítim a proste nejsom úplne s tým nejak, ako keby, že nehrniem sa tam, že mám ešte čas a vieš, tu mám vybudované aj to zázemie, aj proste, vieš, že môžem robiť ten šport tu, vieš, že môžem byť aj s tou rodinou a fakt, že v tom UFC nie je to ľahké, vieš, aj čo sa týka, fakt musíš mať dobrých sponzorov, že ak tam ideš zápasiť, tak ako keby, neviem, teraz kebyže tam idem zápasiť, asi viac prerobím, jak zarobím, vieš, a akože fakt, no, ako teraz sa nad tým napríklad vôbec nezamýšľam, ale viem, že ako keby, že môže to prísť a keď proste budem to cítiť, tak proste tak tú príležitosť ako keby využijem, vieš. Jo, rozumím. Já právě jako jsem tě tam nechtěl vůbec tlačit, nešlo právě jenom o to, jestli třeba v nějakém dlouhodobém horizontu to vůbec máš, protože mně přijde, že vlastně fakt ty věci necháváš krásně plynout. A jestli jenom právě třeba v nějakým, já nevím... Že ja neviem, že presne neviem ti na to ani odpovedať nejako, lebo že uvidím, ak sa vyvinie tá situácia, vieš, aj, že hovorím, že sústredím sa teraz na tento zápas a uvidíme, že jak to proste... Vieš, nevieš, čo sa proste udeje. Vieš, niekedy sa udeje veľa vecí za pol roka, niekedy sa no, proste ťažko predpovedať budúcnosť. Jo, když jsi zmiňovala rodinu, tak pokud se nepletu, tak Dragan bude mít v září 3 roky. Takže môžete mu posielať darčeky. Všetci ho zmiňujú. Všetci sa... Takže vlastně to už jsi 3 roky máma a jak jsi ty 3 roky užila? A co ti to, nebo na co se teď třeba těšíš vlastně, jak už to jsou ty 3 roky? Máš co teď řešíš? Vieš čo, ja sa teším, že je z neho už taký ako keby fakt, že rozmýšľajúci, úplne, že vidíš v tej hlave, že už sa formujú tie myšlienky a že už má takú ako keby svoju osobnosť, že sa to nejak vyformovalo za tie 3 roky a strašne ma to baví akože sledovať tie jeho pokroky a tráviť s ním čas. Však nejsem s ním proste každý deň, celý deň, takže ja si to fakt užívam. Že keď mám možnosť proste sledovať to, jak sa mu darí, jak proste rastie a akože nikdy by som nemenila, no. Je to pre mňa ako keby aj strašná keby taká, že podstave, že máš tu možnosť proste niekomu ukázať ten svet tak, jak ho vidíš ty. Že proste to dieťa, že proste miluje najviac na svete, nech ho robíš, čo urobíš, že proste ty si pre neho to najdôležitejšia osoba. A ty kokos, to si strašne vážim, no. Že proste, že pre niekoho si tak dôležitý. Jo, že to je fakt to popisuješ strašně krásně. Děkuji. A vlastně jsem zkoumal tvůj Instagram a tam jsem viděl, že když vlastně byl den matek, tak jste měli den matek v kimonu. To přišla jako strašně pěkná tradice nebo pěkný rituál, budeš to provozovat třeba jako každoročně, po případě, jestli máš ještě nějaký vlastně takovýhle rituály, prostě, protože to není úplně obvyklé. Tak akože toto vzniklo tak akože spontánne, že môj tatino mu vlastne kúpil kimono a on ho napríklad najprv, že ani nechcel nosiť, že akože si to ani nechcel obliecť a potom prišiel nejaký deň a našiel to proste v skrini a si to obliekol a zrazu chcel akože so mnou zapasiť. Takže akože toto má napríklad veľmi rád, že keď si ako keby, že tak ideme pozapasiť, hej, a snažím sa ho proste aj ako keby viesť, že sú v tom aj nejaké pravidlá, že a nejaká úcta a tak. A celkovo akože by som ho chcela viesť proste tým smerom k tomu športu, lebo si myslím, že fakt ten šport ako keby pekne formuje aj toho ducha, aj to telo a že proste všetci, čo športujú, tak že každý, kto športuje, sa podľa mňa cíti, že je lepšie. Keď to mám tak jednoducho povedať. A jak vlastně vůbec vypadá nějaká vlastně vaše výchova a jak jste se na to připravovali, protože co si vzpomínám, tak i když se natáčel ten dokument vlastně o tom, jak to celý, Octagon vlastně to natáčel, jak to celý probíhá, kolik jste museli jako řešit překážek, že jste neměli být.
vlastně jak hektický to bylo, jaký to je rozdíl teďka a vlastně podle čeho jste se pak jako, nebo já chápu, že to se asi nerozhodneš, že budu vychovávat to dítě takhle, ale vlastně jestli máš tu výchovu postavenou na nějakých principech. No, akože to výchova, akože ono je to, proste fakt je to ako keby náročné téma, by som povedala, lebo že máš nejakú predstavu, že takto by som to možno asi chcel, ale tá predstava sa veľakrát nestretáva s tou realitou, hej, a že máš nejaké očakávania a tie proste fakt veľakrát ako keby zlyhajú. Ale akože čo je pre mňa fakt, že dôležité, je, že ako keby nepodľahnúť úplne takým tým automatickým reakciám, že ktoré proste máme ako keby naučené a zažité. A že snažím sa fakt ako keby sa veľakrát, že pozastavím a proste zamyslieť sa nad tým, že ako by som chcela, aby zareagovala napríklad, že moja mama v takej situácii, hej, že sa to snažím otočiť. Aj minule som išla v aute a som rozmýšľala nad tým, že keby som ja bola proste to malé dieťa, že akých by som chcela mať rodičov, že aký by som chcela, aby boli, vieš, ku mne a tak. Takže, vieš, že keď, ja neviem, veľakrát proste aj stratím tú kontrolu, že sa nahnevám a tak, ale vieš, že vždy dojdem potom k záveru takému, že ma to proste mrzí, že som to ako keby nezvládla, že bez tých emócií. A vieš, vidím to aj na ňom, že ako keby, že mu to není príjemné. Hej, nedá sa byť iba príjemný rodič, ale snažím sa proste nastaviť hranice tak, že aby to bolo proste OK aj pre neho, aj pre mňa. A no, niekedy sú lepšie dni, niekedy sú horšie dni, no. Rozumím. A teď tam poslední 3 otázky, které teda vlastně tam mě zajímá spíš tvůj názor, protože v první řadě na Štvanici bude zápasit i Michaela Hlaváčková, která vlastně, to je tuším tvoje poslední přemožitelka, tě porazila v prvním zápase po porodu v Olomouci. Jak vlastně třeba na ten zápas s ní vzpomínáš a jestli máš nějaký jako emoce vůči tomu, že vlastně teďka bude na té Štvanici. Vlastně ja sa teším, akože ja som to, inak zistil som to dneska, že to bude mať zápas, ale teším sa veľmi. Však akože ona je extrémne šikovná postojárka, takže akože ja som rada, že napríklad čoraz viac ako keby zápasníček sa začína pretransformovať, že idú aj do toho MMA. Takže asi som rada za túto kvázi pozitívnu zmenu. Ani neviem, oni idú 61 idú? Já si myslím, že jdou v bantamu. Takže hej. No a právě, že to je vlastně tvoje váha. Hej. Však to je fajn, vieš, že práve, že vieš, ja som rada za to, že ako keby sa buduje tá váha, že za tú konkurenciu a tak, lebo potom aj tebe, ako keby mne to dáva, vieš, že takú motiváciu, vieš, sa stále posúvať a vieš, že nezaspíš ako keby na Vavrinoch. A právě tam je vlastně ještě dobrý to, že ona bude mít vlastně strašně náročnou soupeřku, která vlastně už taky v postoji porazila, má několik titulů. Myslím, že Ním se to čte, nebo... Áno, viem, ktorú myslíš, hej. Tak vlastně je to třeba právě ta Ním, jestli je třeba jako zrovna soupeřka, která by tě jako do budoucna lákala, a jako vlastně by bylo super teda poměření v tom postoji, si říkám, ale vlastně jak moc seš, no, jsi už v podstatě tak řekla, no, ale jak moc vlastně teda, co od toho zápasu čekáš? Já nevím, jestli znáš právě tu soupeřku od té Míši. Akože poznám ju a akože ona fakt akože ona je mladá, dosť mladá ešte a naozaj ako veľmi technická, takže si myslím, že to bude veľmi ťažká superka. A tak ako neviem, že jak to je, vieš, že s tým prechodom, že to je to ich prvý zápas, takže som aj sama zvedavá, že jak to bude vypadať, že či aj, ja neviem, že možno, či sa bude viacej proste klinčovať, alebo fakt iba ten postoj a tak. Takže uvidíme, že jak to dopadne. Ale určite akože ona je veľmi kvalitná superka. A
úplně poslední otázka. Někdo, kdo už vlastně v oktagonu má i zápasy, Alina Dalasman, tak v tvojí váze má za sebou 2 výhry. Myslím, že udělala vlastně jako docela solidní dojem, atraktivní zápasy a už si jasně řekla, že chce zápasit vlastně jenom se soupeřkama, což jsou nad ní, což už jste jenom vlastně ty, Lucka Podílová a Cecílie. Jak jí vlastně, já nevím, jestli jsi viděla ty její zápasy. Videla som. Jej zápasy som videla vlastne. A akože ona mi príde, že veľmi dobrá zápasnička. Že ten postoj má veľmi tvrdý. Akože taká rozumná mi príde v tom, vieš, že má dobré fighterské IQ, podľa mňa. Takže ona je akože, ja si myslím, že na to má, vieš, že nepovedala by som, že nejak akože ona prestrelila, že by chcela s nami zápasiť, ja si myslím, že je v pohode. Dobře, a už jenom teda úplně na závěr, co bude vlastně, nebo kdybys třeba chtěla pak další zápas, já nevím, jestli tě láká třeba Bratislava, já vím, zase budeš chtít volno. Dobre, zase preháňajme. Ale si třeba ne, vieš čo, akože uvidíme aj, ako budem po zápase. Ale akože úplne ako 2 mesiace si chcem dať pauzu určite. Že to už viem teraz, že proste úplne, že potrebujem fakt vypnúť, že toto bolo akože náročná cesta k tomu titulu a že fakt ako veľa som trénovala a potrebujem na tomu telu akože fakt akože solidný oddych. Jo, dobře. Tak to je z mojej strany Ďakujem. všechno. Já moc děkuju za odpovědi i za tvůj čas. A Ďakujem. ten zápas dobře dopadne. No, dopadne. Nejak už dopadne, ale ja viem, že dobre.